Patrik Mikloš, to je on. Že je to taký človek, čo žil asi v divočine, v prírode a tak. A keď, tak sa prihlásil ku mne do ateliéru a tam študoval, pred 2 rokmi skončil to štúdium. On bol starší ako tí ostatní študenti. Ale akoby mentálne bol na ich úrovni, oni sa ako... A potom, tak, neviem, dostal som sa ako keby z môjho pohľadu k vizuálne zaujímavejšiemu, ako chcel som to vizuálne obohatiť nejak tú svoju prácu, tak som začal vytvárať takéto plechy. To sú, jak som pochopil, to sú fotografie stažené z internetu? Áno. Z dejin fotografie. Ty si z dejin fotografie, ty si potom zrobil negatív z toho a pak si to zväčšil na ten jediný plech. Hej. A robil som to tak, akože nie je to zväčšené, je to kontaktná kopia toho vytvoreného negatívu. A potom som do toho reel a letal som to. A jak si vytvoril ten negatív? Ten negatív som vytvoril tak, že som proste, no stiahol som obrázok z internetu, do tej potrebnej veľkosti som si ho proste nazväčšil, inverzne som ho premenil na to negatívne, že no. A potom som to vytlačil na fóliu. Aha, jasne. Tak nejak to bolo. Nakoniec ten Patrik zistil, a podľa jeho teórie, furt diskutoval, chodil a celé dny rozprával a zistil, že všetko je prirodzené. Potom urobil zase túto ďalšiu vec. Akože čo sa týka vizuality, tak som sa inšpiroval hlavne povedzme nejakou románskou vizualitou. A takisto aj ten, potom ten relikviár je vlastne Domčekový relikviár, alebo teda inšpirovaný Domčekovým relikviárom, ktoré boli vlastne v románskom období veľmi najčastejšie. Že Patrik išiel do Viedne, kúpil si tam papierové kukátka stereografické v múzeu Leopoldovom alebo niekde a sem to ako nainštaloval a toto vyrábal sám aj s pánom Truhlárom a je to taká akože veľce rukodelná práca. Teda. Tak tam spousta lidí na to nepřišlo, že se to dá zaostřit, jo? Že to není pořád rozmazaný. No, týmto ako tlačítkom si približíte osu zraku a to akoby rovin ostrosti. Takže systém je veľmi jednoduchý, ide tam sa storočia, keď boli tie vlastne stereoskopické kukátka, tam to tiež bolo vlastne na tyčke, keď si to človek takto približil a zaostril a videl to stereoskopicky. Stereoskopicky. No. Ďakujem za pozornosť. Takže ty si to predsa pustil, ne? To už asi len tak neformálne medzi skleničkou vína. Vidne sa ptejte Patrika ešte tady. No, ja som čo. Pár. Počkej. Vidíme, že kričujem.